Teplo už, vieš ten motor, že by to mohlo... No toto pozri. No. Ty kokso. Tak dál som naozaj to asi neviem. Naozaj nájde starú zážitok. A ja som držal to neviem. Bav hlavne sa. Čuže? Čo natúčujeme. No, tak. Áno. Garáž TV. Sa tak hráme. A keďže nemáme 4x4, tak je tu veľa ľudí. A ešte nechoďte preč chvíľu. Tak nás bude málo. Áno, áno. Skúsime ten X-Trail. Skús to vyhodiť. Aha, pohlo sa. Ale riadenie mi ide strašne ľahko. No, vysíš to. To je tak. No nič tak... Ideme skúsiť potlačiť, poďme skúsiť. Tak skúsme dozadu. No toľko ľudí. No, poďme. Dobre, dopredu idem, naspäť. No musíte aj vy. Dopredu trošku, skúsme. Jedna skupina tam, druhá tam. Ej, dobre. Pozor, zadný preč. Dobre, zase dopredu. Toto, kde je tá lopata? Ideme dopredu, neviem, dopredu. Nie, tak skúste dozadu ideme. Ktorá partia je silnejšia? Skúste dozadu, to zacúneme ešte. No, 3, 4. Nie. No, teraz skúsme. 3, 4. Dobre, naspäť. Dobre. 3, 4. Dobre. No skúsme ešte raz dozadu. 3, 4. Tak skúsme dopredu teraz. Máme dobrú dráhu dopredu. Môžeme? Jo. Dobre. Teraz dajme dozadu. To je pripojiteľný pohon. Tak ideme. No už tu nás nám nechýba veľa cez toto. Skúsime dopredu, ja to kúsok tam nakerujem. Dobre, sme na dobrom. Môžeme? 3, 4. Kurňa, tu je taká sranda. Tu je niečo, cez čo neviem prejsť. Skúsme ešte raz dozadu. No dobre. Posledný raz, potom si dáme oddych. 3, 4. No, krásna dráha. Pozor. Tu je asi vyššie ako svetlo z podvozka.